Takže vítam vás pri počúvaní prvého podcastu Slobodného rádia. Moje meno je Martin Bulák a mnohí ma poznáte ako blogera. Slobodné rádio má byť o slobode, takže hneď na začiatku téma sloboda, konkrétne čo pre teba znamená sloboda. V našom virtuálnom štúdiu vítam Romana Frenča, ktorý je rovnako bloger ako ja. A okrem toho je zakladateľ združenia podporovateľov Rona Paula a rovnako ako ja publikuje na portáli Menej štátu. Takže hneď otázka, Roman, čo je pre teba sloboda? Dobre, takže najprv privítam aj ja vás, takže som rád, že môžem práve na tomto fóre diskutovať o takejto vznešenej myšlienke. A čo je pre mňa sloboda? Keď sa nad tým zamyslím a čo to pre mňa znamená, tak samozrejme znamená to žiť svoj život podľa vlastných predstav. To znamená usporiadať si život tak, aby som dosahoval šťastie. Proste sú to tie hodnoty, ktoré sú vyjadrené už v podstate v deklarácii nezávislosti USA, vlastne, ktorú spísal Thomas Jefferson, že každý má prirodzené právo o dosahovanie vlastného šťastia. Ja osobne verím v slobodu a verím v to, že sloboda je jediný a je najhumánnejší systém, v ktorom môžu žiť ľudia vedľa seba. Pretože každý, aj napriek tomu, že sme každý rovnaký, napriek tomu sme aj veľmi rozdielni, a to hlavne podľa tej psychologickej stránke. A každý vyznávame iné osobné hodnoty, niekto verí v Boha, niekto v Boha neverí, niekto proste preferuje, nazvem to drsnejší život, niekto chce práve že kľudný rodinný život. A práve tá sloboda je úžasná myšlienka v tom, pretože nám umožňuje žiť vedľa seba, žiť podľa vlastných predstav. Jedine, čo musíme, je rešpektovať práva druhých. Takže toto pre mňa znamená sloboda. Je to naplňanie ideálu ľudského života. Jasné. Je to nejaký taký princíp, ktorý by si mohol popísať nejakým slovami jednoducho? Ako by si to mohol tak v skratke vyjadriť? Áno, takže liberáli vlastne vychádzajú z základného princípu, a to je princíp neagresie alebo neinicializácie násilia. To znamená, že mám právo robiť čokoľvek, jedine, čo nesmiem použiť násilie na druhom človeku. Aby som to správne vysvetlil a vyargumentoval, znamená to to, že nemôžem napríklad druhému ublížiť, pretože ak mu ublížim, porušujem jeho slobodu. To znamená, že dá sa to krásne vyjadriť slovami vlastne, že moja sloboda končí tam, kde začína sloboda druhého človeka, alebo ako to povedal, myslím, že Voltaire, že sloboda mojej peste končí na líci vlastne môjho brata. A to znamená, že nesmiem poškodiť jeho, nesmiem ho zabiť, nesmiem ho taktiež ani jeho okradnúť, pretože liberáli uznávajú, to znamená, že človek má vlastnícke právo na sám seba, ale aj majetok, ktorý získal slobodnou výmenou s ostatnými ľuďmi, ktorými žije vlastne v jeho priestore životnom. Jasné. A sú tam nejaké aj výnimky, ako podľa teba, že človek vlastne môže niekedy to násilie aj uplatniť v určitých situáciách, alebo platí to, že nikdy nemôžeš to násilie použiť? Tak jednoznačná výnimka je podľa mňa sebaobrana. To znamená, ak niekto mi chce niečo ukradnúť a ja priamo bezprostredne sa bránim, tak jednoducho síce použijem na ňom násilie, ale je to legitimizované tým, že vlastne on sa zbavil svojho práva na slobodu a nezasahovanie tým, že porušil slobodu iného človeka. Aspoň v tom ja vidím vlastne tú výnimku. Jasné, čiže teraz ešte taká otázka, prečo je vlastne pre teba sloboda dôležitá? Prečo by to ľudia, aj ostatní ľudia mali považovať za svoju prioritu? Tak prečo? Pretože, ako som už povedal, sme rôzni. Máme rôzne filozofické presvedčenia, rôzne náboženské presvedčenia. Inak chceme viesť svoj život. A ak chceme rešpektovať samých seba a chceme žiť vedľa seba, jednoducho musíme uznať to, že nie na všetkom sa zhodneme. To znamená, ja chcem vyznávať
vieru podľa toho, ako ja som presvedčený, ako ja si myslím, že je to správne. Uh, Chcem taktiež používať svoj majetok tak, ako ja som presvedčený, že je to správne. Napríklad osobne si myslím, že mám právo sa vzdelávať akoukoľvek formou chcem, lebo vlastne keď štát určuje rôzne podmienky, regulácie, ako vlastne formuje vzdelávanie a čo sa má človek učiť, presne akou formou a kedy, tak implicitne z toho vyplýva, že jednoducho často môže učiť úplne inak, ako by som si to predstavoval ja, ako by to bolo pre mňa efektívne. A to sa často aj deje. Jednoducho musíš potom žiť podľa predstav iných ľudí a to už znižuje ten tvoj pocit šťastia. Jednoducho máš menšiu možnosť voľby a tým pádom nevieš tak dosahovať to šťastie, ktoré by si chcel. Takže... Jasné. Čiže dá sa povedať, že tá sloboda je takým predpokladom pre dosiahnutie maximálnej, alebo najlepším predpokladom pre dosiahnutie šťastia a tej prosperity? Áno, presne tak, ako si povedal správne, je to predpoklad. To znamená, sloboda nutne nezaručí každému úplne šťastný život a že úplne všetko bude ideálne. Čiže istoty neexistujú. Podľa mňa istota je ilúzia, jednoducho nič na svete nie je isté. Nie je isté, že zajtra budeš vôbec žiť a možno nie je ani isté, že zajtra bude existovať Zem, môže u nás naraziť asteroid a podobne. Podľa mňa istota je ilúzia, jednoducho život je tak neistý, že vynúcovať tú nejakú istotu je jednoducho ilúziou. A ja zase chápem, ako prečo ľudia žiadajú istoty, pretože niektorí sa možno neistoty boja sa toho, že čo to pre nich znamená a jednoducho nevedia si predstaviť vlastne, čo bude a podobne, ale osobne si myslím, že tá sloboda je lepšia. Jasné. A teraz napríklad mnohí ľudia hovoria, že žijeme v slobode, že sme si vlastne toho 17. novembra 89. vybojovali nejaké slobody. Dá sa hovoriť o dnešnom systéme, že je to slobodný systém, alebo aké slobody sme si to vlastne vybojovali? Žijeme v slobodnom systéme podľa teba? Ak chcem na to zodpovedať, podľa mňa je to taká komplexnejšia otázka. Na jednej strane v prvom rade poviem, že áno, žijeme v systéme, ktorý je čiastočne slobodnejší. Isto napríklad, keď sa pozrieme na slobodu prejavu, ešte slobodu združovania, o mnoho väčšiu slobodu určite, ako sme mali pred 89. Na druhej strane, keď sa pozrieme na tú ekonomickú slobodu, tam už je to o mnoho komplikovanejšie. Jednoducho musíme spĺňať rôzne regulácie, daňové zaťaženia, odvodové zaťaženia, ktoré možno ten systém je trochu slobodnejší, ako bol predtým, ale možno je to práve ten systém, ktorý je taký poloslobodnejší, nahráva niektorým skupinám takých zvláštnych druhov podnikateľov alebo podnikateľov by som to nazval, ktorých zvýhodňuje a tým vzniká tzv. Ani to nenazvem kapitalizmus, ale je to taký, jak tomu hovoria Američania, krolný kapitalizmus, to znamená taký korporativizmus, ktorý legislatívne uprednostňuje isté skupiny ľudí pred ostatnými a tým pádom vlastne ten zákon a poriadok sa stal nástrojom na boj rôznych skupín lobistických proti sebe, proti zvyšku obyvateľom. Ešte menšiny si vedia presadiť. To znamená, áno, žijeme v trochu slobodnejšom svete, na druhej strane ten systém nie je až taký slobodný. A už jednoducho je tá otázka, ak plňa otroctvo je o tom, že aj ako otrok, ako máte istú mieru slobody. Ja neviem, možno máte si možnosť vybrať, ja neviem, možno šaty, alebo neviem, možno nejakú možno slobodu ste mali aj ako otrok, istú minimálnu. Váš otrokár vám nechal nejaký čas, v ktorom ste mohli vykonávať nejaké voľnočasové aktivity. Takisto ako nevoľník, predsa ste tiež mali istú mieru slobody. To znamená, mohli ste si napríklad vybrať ženu. Hej. Sice už ste nemohli odísť zo svojej pôdy, ale to už bol váš problém. Ale jednoducho, pokiaľ nebude sloboda v čo najširšej možnej miere, ako je to možné, tak jednoducho stále to bude otroctvo v podstate. Jasné, čiže dá sa v podstate podľa teba považovať tento systém za určitý druh otroctva. V podstate tí libertariáni hovoria, že ak je považované 100%
obmedzovanie alebo 100% vyvlastňovanie tej produkcie otroctvo, tak aj čiastočné to vyvlastňovanie je tiež otroctvom, aj keď len čiastočným, a stále to zostáva otroctvom. Určite dá sa o to tak hovoriť, samozrejme, pretože keď už musím plniť príkazy druhých ľudí, ktoré vlastne obmedzujú moju slobodu úplne iracionálne, i na základe toho, že nemôžem nikoho iného poškodiť, ako sme už povedali, že porušujem ten princíp, to je iná otázka, ale ak ja priamo určujem druhému človeku, že ako má minúť svoj majetok a na čo ho má použiť a kedy si má koľko sporiť, tak jednoducho, aj keď sa to deje v mene humánnych dôvodov, jednoducho, je to istá forma otroctva. Určite sa dá možno nazvať aj takýmto slovom. A ešte poslednú otázku by som ti dal v tomto našom úvode. Aká je podľa teba najlepšia cesta k dosiahnutiu tej slobody? Aký systém alebo aký proces alebo čo proste treba spraviť, aby sme sa možno čo najrýchlejšie k tej slobode najefektívnejšie a najhumánnejšie dopracovali? Tak jednoznačne, keď sa pozriem na ľudskú históriu, tak je väčšinou históriou neslobody. A čo prispelo k tomu, aby svet bol predsa len slobodnejší, ako bol predtým? Určite je to zmena vnímaní ľudí. To znamená, asi najlepšia cesta je to vzdelávanie. To znamená presvedčovať ľudí o tom, že sloboda je naozaj dobrá. Presvedčovať ľudí o tom, že keď sme slobodní, máme možnosť si vybrať. A to je to práve dobre, že jednoducho máme možnosť si vybrať z rôznych filozofických názorov, systémov a podobne. Čiže asi taká cesta, ako niektorí navrhujú, že s Roxorovými tyčami a s podobnými zbraňami zaútočiť na parlament alebo na vládu a zvrhnúť systém a tak sa stať slobodným, to asi nebude tá najlepšia cesta. Najlepšie možno nie, ale zase keď sa pozrieme napríklad na otcov zakladateľov USA, tak vlastne tá krajina bola založená s úžasnými myšlienkami slobody a oni predsa si vybojovali v revolúcii, čiže v vojnovom akte. Na druhej strane aj tam asi vidíme, že predsa na začiatku tam fungoval inštitút otroctva, ktorý so slobodou nie je zlučiteľný. To znamená, že predsa len je to v tých predstavách ľudí. Je to o tom, že či ľudia chcú niečo, nejaký systém, či im vyhovuje, aj keď podvedome, to znamená, alebo nevedia, aký chcú. To je pre nás úloha libertariánov, to znamená ľuďom ukazovať to zrkadlo, aha, však existuje aj iný systém, ktorý je reálny a ktorý je možný. A ja sa zhodujem s názorom Ludvíka von Misesa, vlastne z jedného z velikána Rakúskej ekonomickej školy, ktorá je prakticky takým hlavným nositeľom myšlienok slobody, ktorý hovoril o tom, že aj komunizmus nefungoval preto tak dlho, pretože vlastne nejaká diktátorská skupina určovala ľuďom, že ako majú žiť a proste im vyvlastňovala majetok a podobne. Ale pretože ľudia ten systém v podstate mali radi. Ľudia, aj keď možno by chceli nejaký iný, ale proste ho trpeli. To znamená, je to kvázi také dobrovoľné otroctvo. To znamená, že plne každý systém pretrváva vďaka tomu, že ľudia ho aj keď podvedome podporujú. Jasné, čiže je to o tom povedomí ľudí a našou úlohou je presvedčať ľudí o tom, že sloboda je predsa len tým lepším riešením. Určite. A podľa mňa ešte ďalšia lepšia cesta je vlastne snažiť sa žiť a naplňať tie ideály slobody. To znamená, všade, kde som, tak jednoducho využívať, snažiť sa byť slobodný, hej, nesnažiť sa silou mocou pracovať pre štát a neviem, využívať štátne výhody. Aj keď samozrejme žijeme v reálnom svete a keď tu chceme žiť, tak nemôžeme žiť ako nejakí pustovníci kde v lesoch alebo na lazoch, takže úplne sa tomu nevyhneme, ale proste ísť príkladom. A to je plne ten základ. Jasne. Dobre, tak ti ďakujem za zapojenie sa do tohto úvodu a zodpovedanie týchto náročných filozofických, liberálnych a neviem ešte akých otázok. A dúfam, že sa ešte uvidíme alebo počujeme pri ďalšom pokračovaní tohto podcastu.
Dobre, tak ja ďakujem veľmi pekne za túto možnosť a dúfam a verím, že tie myšlienky slobody sa budú šíriť aj touto formou a bude to mať stúpajúcu tendenciu. Ďakujem, do počutia. Do počutia.